chvíľu začne zápas Prešov Grodno a hneď žltá karta. Nevadí. Ideme Prešov. Prešov Grodno. Hej. Treba nastolovať mužku. Slap. Behaj, prihrávka, žiadna. Trošku nižšia je tam. Pekne. Pekne, pekne to bolo. Chytáme, chytáme. Pekne, super.
Super! Perfektne. Heroický výkon brankárky Janky. Ale čo? Čo to je? Nevadí, 1-1, treba by útok zapol, vďaka brankárke stále 1-1. Čo to je? No. Treba sem tam aj prihrať. Ale výborne máme sedmičku. Toto nie je dobré. Ideme dopredu. A ešte pomalšie poďte. Prihrávka. Pekne. 2-1. Poliehame sa na brankárku. Ktorá nemusela zasahovať. Ale život do toho kočky. Pekne. A je to 3-1. Prerazovanie, nie? Gól. Tak je to gól, 3-2. Ďakujem.
Vysoká prihrávka, nedobrá. Pekne, je to tam a je 4-2. Pekne, pekne, pekne. Pre pána Jana. Pekne, krása, super, bomba. Nevadí. 4-3 pre Prešov. Vydržať, vydržať, točky, pekne, a más, nepozujú, prihraj. A ideme. Teraz by sekol jeden gól. Už to pravo, ideš, nejdeš. No pivot. Ej. 9.
play. Ešte deviatka. Aj tam padáčik do ľavej strany. Dobre. Polčas 5-4 pre Prešov.